indicia je? Zvládol by som aj Terminátora. František by dokázal Terminátora vyrobiť? Áno. Aha. Vyrobiť preto? Lebo je z kovu. Povedz to. Áno. Aha. Čo? Takto už by sme na to mohli ísť? Áno. Vlado sa teraz dozvedá, čo je to za profesiu práve. Počkajte, tu sa dejú veci nejak. Pozor. To je nejaký šprímaš. Náš tajný hoznás chcel zmiasť, ale je tu sám. Sám. A to je dobrá dedukcia. Trošku dupota, lebo je taký žartiar. Dokonca si myslím, že to bude muž. Poď ďalej. Pravdepodobne to bude herec, keďže je to taký žartiar. Áno. Má hlas, ktorým by sme ho okamžite vedeli identifikovať. Áno. Inkognito. V pondelok o 20:35 na Jojke.